rámci projektu Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013 pripravila Východoslovenská galéria zaujímavú výstavu pod názvom Vaše nápady, vaše mesto. Súčasťou výstavy sú návrhy architektov, ktoré vznikli v rámci projektu Medzimestské zásahy Košice Prešov. Hlavnou témou tohto roka sú športoviská, prípadne ďalšie prázdne a nevyužité miesta v Košiciach i v Prešove. Obdržali sme 100 návrhov, 70 pre Košice, 30 pre Prešov a nejakých 10 návrhov pre Medzimestie. Čiže táto výstava teda bude obsahovať všetky tieto návrhy a súčasťou výstavy bude krst knihy Vranokoňovo. Jednotlivé návrhy sú prístupné aj na internete na stránke vranokoňovo.sk. Tie návrhy, ktoré budú mať najviac hlasov, teda opäť odporúčam mestu jednému aj druhému na realizáciu. Príde mi to úplne super, že takouto hravou a putovou formou sa architektúra približuje ľuďom. Chodíme okolo miest roky a neuvedomuje si, aký potenciál sa v podstate skrýva v miestach, ktoré roky míňame a neuvedomujeme si, že mohli by mať oveľa lepšie využitie ako doteraz. Výstava bude vo Východoslovenskej galérii prístupná do konca tohto mesiaca. Člen činohry Slovenského národného divadla Robert Rott naplno prejavil svoje umelecké nadanie v divadelnej hre Holly Rott. Herec originálne rozpráva a spieva o jedinečnom a tragickom živote spisovateľa, prekladateľa a katolíckeho kňaza, ktorý sa podieľal na tvorbe tzv. Bernolákovčiny Jána Holého. Predstavenie je monológom herca, ktorý postupne prezentuje divákom jazyk, myslenie a osud tohto významného slovenského dejateľa v konfrontácii súčasnosti. Je to úžasné, že človek vedomí si toho, že robí niečo, čo možno nikto nebude čítať, čo možno sa k ľuďom nedostane, respektíve, že im to nedoručí, že to nepochopia. Napriek tomu to robí, je to niečo hodné nasledovania a je to príklad, samozrejme, aj pre dnešok. Mimoriadne tvorivý prístup herca k stvárneniu postavy Holého mu prinieslo divadelné ocenenie sezóny Dosky 2010 za najlepší mužský herecký výkon a aj najlepšiu inscenáciu. Ocenené predstavenie videli diváci v Košiciach prvý raz a bolo záverečným podujatím tohtoročných Vyšehradských dní. Projekt Hudba medzi východom a západom vyvrcholil v Košiciach záverečným koncertom pod názvom Francúzske impresie. Francúzsku hudbu 19. a začiatku 20. storočia v Dome umenia odprezentoval fenomenálny violončelista Gauthier Capuçon v spolupráci s dirigentom Alanom Parisom. For me, of course, it's always very special to play French music because it's part of my education. Je pre mňa výnimočné hrať francúzsku hudbu, pretože som na nej vyrástol a som vždy šťastný, keď s ňou môžem vystúpiť v iných krajinách. Projekt si myslím, že naplnil naše očakávania, pretože do Košic sme mohli priniesť 4 naozaj výnimočné koncerty. Francúzski umelci vyzdvihli skvelé publikum, no najmä spoluprácu s Košickou filharmóniou. Cítime hudbu rovnako a to je dôležité. Vo Výmenníku na ulici Obrody zorganizovali v uplynulých dňoch koncoročné posedenie s kapusnicou. Zúčastnilo sa na ňom vedenie projektu Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013, ako aj občania, ktorí vo Výmenníku aktívne pracujú. Dobrom som prekvapený, že ľudia sú schopní a ochotní žiť komunitným spôsobom aj vo veľkých mestách. Projekt SPOT je pre mňa obrovským prekvapením. Je to pilotný projekt vo vzťahu k Slovensku a ukazuje cestu, že áno, dá sa fungovať v komunitách, dá sa propagovať a realizovať aj komunitné a sociálne umenie. V nasledujúcom vydaní vám predstavíme tzv. Umelecké rezidencie Košíc i špeciálne tanečné kurzy Edumema. Dovidenia.